Prečo sa nepozerám normálne do kamery a prečo sa mi oči stále tak divne hýbu? Dve slova, to boli skoro tri, ale sú to dve. Nystagmus a strabizmus. A nie sú kúzla z Harryho Pottera a nie sú to ani moji vzdialení grécky príbuzní. Sú to dve očné diagnózy, ktoré okrem praktickej slepoty tiež mám. Lebo proste iní ľudia zbierajú Pokémon kartičky, ja zbieram diagnózy. Paráda. Strabizmus môžeš poznať ako škúlenie, teda stav, kedy oči nie úplne spolupracujú a každé sa díva tak trochu inam. A niekedy aj trochu viac inam. Proste jedno je v Košiciach a druhé v Trnave, no. Nystagmus je zase stav, pri ktorom sa ti oči nekontrolovateľne hýbu a robia taký kmitavý pohyb. Môže to byť zo strany na stranu, z hora nadol, alebo do kruhu. Deje sa to absolútne samovoľne a nedá sa to zastaviť ani ovplyvniť. Ale nystagmus nie je iba ochorenie alebo diagnóza, deje sa do istej miery každému. Napríklad, keď cestuješ vlakom a dívaš sa z okna na ubiehajúcu krajinu, tak tvoje oči podobným spôsobom kmitajú, keď sa snažia na niečo zafixovať a zachytiť pevný bod. Obe tieto diagnózy vieš získať napríklad pri narodení, len tak, aby si nemal alebo nemala nudný život, alebo ich môžeš získať v dôsledku nejakého úrazu. Napríklad často sú tieto poruchy spájané s rôznymi neurologickými poruchami. Je to komplikovaná téma, viem, ale minimálne ty už teraz vieš, čo sa skrýva za mojím hypnotickým pohľadom. Ak ťa zaujíma, ako som sa to v nedávnej minulosti snažil zakryť, tak si pozri moje predošlé video.